Hej, zasúka, môžete spínať 16 A, čiže môžete dať, na chatách sa to veľa často, je proste primitívna montáž, keď má niekto ten elektrický konvektor, dáte len, vyťahnete, dáte zasúku, spaľujete s tým ostatom a fungujete na diaľku, ovládate si kúrenie na chate. Viem vám to merať aj spotrebu. Viete si kontrolovať, takto prenajíma, alebo neviem, to proste máte podružný elektromer kvázi na každom. Tak každá zasúka mu ukáže, aká je spotreba za týždeň, za mesiac, za rok. Ktoré látko napríklad viete dať aj keď pôjde do hlbokej krabice, viete ho dať pod zasúku a máte ovládanú zasúku. Čiže v podstate funkčne je to isté, jak zasúka, má to beznapäťový kontakt a má tu ešte pomocné kontakty. S1, S2, dáte to pod vypínať svetlo.